myslím si, že na toto neexistuje iná odpoveď, lebo všetci rozhodcovia sú... Teraz akože bude pípanie, čo som povedal, ale som to nepovedal. A... To je pod môj úroveň, toto by som určite nikdy nespravil. Ja by som to spravil len peškovi, ale ten dole nedal. Tak, nakoľko hrávame svetovú ligu, tak naši fanúšikovia, ktorých sú 10 tisíc, Svenska, potrebujú proste vidieť niekoho, na koho sa dá pozerať a nie. Proste niečo, čo by kvôli tomu aj prestali pozerať svetlo, rozumieš, takže robím to kvôli tomu a je mi to úplne okay, na čo si o tom myslím. Rituál som chvíľku mal, ale nakoľko mi nepomáhal, tak som sa na to vykašľal a proste už ho nepoužívam, lebo myslím si, že je to fakt blbosť a keď mi to nepomáhalo, tak som sa to skrátka vykašľal. No tak taký rituál potrebuješ mať, vieš, trošku sa musíš nasypať pred zápasom, aby si vládal, musíš sa nafúčať, aby si dobre vyzeral. S tým účasom, hej. Veľa hráčov aj takých musí sa im vyrovnať, však Pešek robí to isté. A po zápase si dávam takú konskú masť na stehná, aby ma neboli nožičky, vieš, takže a odporúčam každému futbalovému klubu, aby zabezpečili studenú vodu do každej šatne, lebo je to dobré na regeneráciu, takže ten rituál by som rád rozšíril o toto niečo. No myslím si, že na toto neexistuje iná odpoveď, lebo všetci rozhodcovia sú... Teraz akože bude pípanie, čo som povedal, ale som to nepovedal. A v rámci florbalu alebo každého športu sú emócie a vtedy človek zdravý rozum odkladá na bok, takže neminimál z mňa. A tá krivda v každom zápase nejaká je, takže si myslím, že tu na každý, kto by odpovedal ako lož, by klamal. No, ja musím len súhlasiť s Jakubom a naozaj stalo sa veľa takých situácií, napríklad nedávno, že? Proste rozhodca nevidel loptičku za brankovou čiarou a napriek tomu ho uznal. Takže uznajte sami, že ako môžete sa potom nerozčulovať na toho rozhodcu. A ja by som ešte pripomenul jednu takú vtipnú situáciu, keď jeden náš spoluhráč, Samuel, ktorý vôbec nie je človek, ktorý by nadával, tak jeho som videl najviac rozhorčeného a vtedy vlastne povedal, že to je strašne nespravodlivé. Takže... Slušný chlapec. Slušne. Toto je jeden človek, ktorý by to mal ukázať takto. Tak na polovicu, no. No, takto. Povedal by... Nie je to pravda, ale ja som väčšinou neskôr chodil na tréningy. Ale to neznamená, že som na ňo neprišiel. Takže podľa mňa táto otázka je tak na polovicu pre mňa. Tak neviem, či to vždycky bolo iba kvôli frajerke. Ja som počas mojej florbalovej kariéry toľko frajerov nemal, takže som nemusel uprednostňovať. A hlavne vždy, keď som mal, tak boli chápavé, takže...